a ona spravila matematiku. No a vlastne prišla na to, že keď prejdeme 30 km za deň so stúpaním 1400 metrov a budeme to opakovať každý deň po dobu 8 mesiacov, tak je to v pohode. Islanďania majú také porekadlo, volajú to tetaredast a to znamená, že všetko dobre dopadne. No a v mojej hlave za Pyreneami už bola len rovina do konca toho Španielska. Tak sme prišli do Kantabrických vrchov. A teraz by som chcel už pozvať teda na pódium nášho hostia, na ktorého sme teda čakali dlhé roky, už som teda o ňom povedal, čo všetko teda stihol zažiť, tak prosím, privítajte veľkým potleskom Matúša Lášana. Vítaj. Čau. Dobrý večer. Dúfam, že sa počujeme. Povedali mi, že mám kričať, lebo mám veľkú bradu. Tak dúfam, že to je v pohode. Je to v pohode? Super. Tak môžeme. Tak to je tá trasa, o ktorej sa dneska budeme rozprávať a ja viem, že aj ja dnes, aj vy sa na ňu už pozeráme trochu inak, ale ja keď som ju poprvýkrát videl, ja som si myslel, že je to nemožné prejsť v jednej sezóne. Bol som presvedčený, že máme projekt minimálne na 2 roky, no ale potom prišla moja manželka Anna a ona spravila matematiku. No a vlastne prišla na to, že keď prejdeme 30 km za deň so stúpaním 1400 metrov, a budeme to opakovať každý deň po dobu 8 mesiacov, tak je to v pohode. Musím povedať, že úplne mi nepridala na sebavedomie, ale tak trasa bola super a tak sme proste vyrazili. A začínali sme v Bulharsku a vlastne ten dôvod bol ten, že tie bulharské hory v tom mieste boli relatívne, neboli také vysoké ako dajme tomu Alpy alebo Pyreneje, takže sme si mysleli, aj keď tá zima bude nejaká tušia, bude veľa snehu, tak to proste nejak prežijeme. No ale samozrejme sme dúfali v to, že bude proste teplá jar, alebo možno skoré leto, pretože tých 30 kilometrov a tých 1400 sme museli držať každý deň. No a podarilo sa, vlastne bolo takto krásne a trvalo tu presne 3 dní. No a toto bola vlastne naša trasa Come Mine, ktorou sme začínali. Je to najdlhšia a najstaršia diaľková turistická trasa v Bulharsku. No ale vlastne to, kvôli čomu sme tým Bulharskom začínali, sa ukázalo ako správne, lebo aj tie najvyššie časti toho Come Mine, ktoré sú v Národnom parku, Stredný Balkán, tak aj vlastne pod snehom sa dali prejsť celý ten hrebeň, aj keď bol relatívne exponovaný, tak bol krásne označený tyčovým značením, kde to bolo náročné, dalo sa to obísť, takže super. No a tá jar, ktorú sme tak veľmi chceli, alebo ten začiatok leta nás zastihol v podstate až pod vrcholom Kom, ten je tam napravo hore. No a bolo to pre nás také malé víťazstvo. Prvá diaľková trasa 800 km za nami, ale až takto sme sa netešili, pretože keď sme si to prvýkrát prepočítali, tak sme zistili, že sme minimálne 7 dní pozadu. No a samozrejme, tie hory boli tu nižšie, bol predpoklad, že by sme mohli ísť rýchlejšie, no ale proste nedalo sa nič robiť, tie podmienky boli, aké boli. A išli sme ďalej. A tú ďalšiu časť trasy sme si nazvali Balkánska medzera. No a Balkánska medzera to bola preto, lebo v tejto časti nebola žiadna ucelená diaľková trasa, po ktorej sa dalo ísť, len sme si pozbierali také rôzne pohoria v pomerne rýchlom slede krajín. No a druhá krajina na ceste bolo Srbsko a Srbsko bolo pre nás také strašne špeciálne,
A to v tom, že je to jediná krajina na svete doteraz, ktorou sme šli, kde keď v obchode nakúpite a vy idete na tú trasu, tak jedlo v batohu vám neubúda, ale pribúda. Toto je len jedna časť, ktorú sme dostali proste od domácich na ceste. Každý nám niečo nabalil a túto rodinu, ktorá nám dala toto, tak som ich 10 minút musel presvedčať len o tom, že nepotrebujem aj kuchynský nôž k tomu. Takže neskutočné. Ďalšie krajiny bolo Severné Macedónsko a Kosovo. Toto je vlastne najkrajšie pohorie z tejto časti planina Šar. A to bolo pre nás strašne špeciálne miesto, pretože po prvýkrát v živote sme mali možnosť vidieť medvede na ceste a bolo to také stretnutie, po ktorom asi každý turista túži, že to bolo strašne bezpečné. Videli sme ich takto pekne v kopci a tá medvedica išla s mladými ku nám. No a keď nás proste ucítila, tak sa otočila 200 metrov pred nami a išla. No ale tam začal problém, lebo išla presne tam, kde sme chceli ísť my. No a bolo tam takéto krásne, asi 400 metrov dlhé stúpanie a Aňa teda povedala, že mám spievať. Nenapadlo ma nič lepšie, len medveďku daj labku. A myslím, že to bol jeden z mojich najväčších atletických výkonov na tej trase, proste vysto a spievať to medveďku. No. Ďalšia krajina, posledná krajina balkánskej medzery bolo Albánsko. A v Albánsku sa nám trošičku skomplikoval život. Našli sme tam tyru a ja tomu tak vravím, že sme vymekli, pretože kto cestoval po Balkáne, tak vie, že tých psov je tam strašne veľa, sú tam aj šteniatka, ale proste v tom momente sme ako dosť veľa cestovateľov pred nami a asi aj po nás vymekli a povedali sme si, že tuto tam v Jarku zdochnúť nenecháme, bola tam sama, a tak sme ju nabalili takto s nami. No a mala pomerne ťažký začiatok života, musela s nami zvládnuť vlastne prechod prekliatých hôr z Albánska do Čiernej hory. No a potom samozrejme sme chceli zistiť naše možnosti, ako ju teda dostať domov. No a tých možností veľa nebolo. Nakoniec sme sa rozhodli, že si teda požičiame auto v Čiernej hore a prepašujeme ju. A myslím, že ten príbeh by sa dal možno rozprávať celý večer ešte, ale poviem len toľko, že ak vyzeráte takto, tak srbská polícia vás bude považovať za pašeráka drog a vaše požičané auto z Čiernej hory rozoberú do poslednej šrúbky a aj vy sa budete musieť vyzliecť. Ale psa nám nechali. Zabralo nám to 4 dní, celá záchranná akcia, no a vlastne tie 4 dní, ktoré my sme sa snažili krvopotne po tom Bulharsku nejak tak stiahnuť, tak tie boli fuč, ale boli sme späť na trase, život bol znova jednoduchý a boli sme v Čiernej hore. A my sme si to vôbec neuvedomili, začali sme ďalšiu oficiálnu ďalkovú trasu, ktorá sa volá Via Dinarica. A ja som od tej Via Dinariky mal strašne veľké očakávania, pretože ja som ju už chcel veľmi dlho prejsť a musím povedať, že tá Čierna hora tie očakávania ešte nafúkla, lebo bola to skutočne možno jedna z najlepších krajín na celej tejto trase. No ale samozrejme, Via Dinarica nie je len Čierna hora, ale je to 7 balkánskych krajín a na Balkáne nie je nič priamočiare. No a tak sme sa dostali do Bosny, no a tam sú tieto tabuľky označujúce minové polia, my sme o nich samozrejme vedeli. A samozrejme Via Dinarica nie je trasa, ktorú pred nami nikto neprešiel, takže sme si mysleli, že aj keď nejaké tie polia sú na trase, tak pravdepodobne tí turisti pred nami by to už proste vyzbierali, keď tak. No ale aj tak proste, keď sme sa dostali do miest, kde odrazu tá trasa odbočovala priamo k tým tabuľkám, tak nám úplne všetko nebolo jedno a raz nás tak videl taký domáci jeden a ten nám to potom vysvetlil, že vlastne vôbec sa nemusíme bať, že nie všade, kde sú tie tabuľky, sú vlastne minové polia, ale že domáci si to niekedy kradnú a dávajú si to tam, kde majú drevo, aby im to nikto nezobral. Musím povedať, že vytvorilo to vo mne len viac otázok, než odpovedí, ale OK. A potom on aj videl, že sa nám to nejak nepáčilo a potom tak povedal, že tak len skackajte po kameňoch, keď sa vám to nezdá. Tak sme skackali po kameňoch až do Chorvátska. No a v Chorvátsku nás chytilo zase niečo, čoho sme sa obávali dosť dlho, a takéto povestné chorvátske leto. Naša jar bola preč a bolo to skutočne brutálne leto, keď vlastne aj my sme sa pohybovali v nadmorských výškach okolo 1000 metrov, no a bolo 40 stupňov, bolo to pre nás záhul. A takto to vyzeralo vždy, keď sme mali nejaký prístup k vode, ktorej v Chorvátsku nie je úplne veľa.
Toto bola taká klasika. No ale nebolo to len o teple, my sme mali pocit, že čím ďalej tou Dinarikou ideme, vlastne čím viac na sever, tak tým tá trasa bola proste horšia. A to všimnite si, značková trasa, no a takto to proste na tom severe Chorvátska už išlo. V jednom momente sme si povedali, že proste kdekoľvek bude tá Via Dinarica akože oficiálne označená, takže sa jej proste radšej vyhneme. No. No, značka bola niekde proste tam. Takto to bolo asi veľká časť toho severného Chorvátska. Ani si neviete predstaviť, akí sme boli šťastní, keď sme videli tie vymanikurované slovinské luky. A neboli to len luky, odrazu boli vykosené aj turistické trasy a bol to úplne iný svet. Aj napriek tomu, že to proste Slovinsko je ešte súčasťou Balkánu, tak už sa to nezdalo. No a samozrejme, v Slovensku sme menili aj pohorie konečne. Po Dinárskych Alpách sme sa dostali do tých normálnych Alp a hneď prvé vrcholy boli super. Toto je na Porezene, to sú asi ešte skôr prealpy. A potom hneď sme sa dostali do Julských Alp a proste neskutočné výhľady. Ale tiež sme cítili, že tie prevýšenia sú úplne iné ako všetko, čo sme doteraz šli. A aj napriek tomu, že už sme mali v nohách 2000 kilometrov, tak to proste nešlo. No a my sme boli vždy zvyknutí, že stačí teda týždeň a to telo si zvykne. No ale v tomto prípade, namiesto toho, aby sme si zvykali, tak vlastne sme sa cítili len slabší, bolo nám horšie, priemery išli niekde úplne mimo toho, čo by sme potrebovali ísť. No tak sme sa rozhodli, že si dáme pauzu, zišli sme do Rakúska, no a po prvom dni sme sa zobudili takto. A vlastne ten COVID, kvôli ktorému sme tú trasu odkladali niekoľko rokov, tak ten nás aj tak dohnal na tej trase. No a v podstate bolo to 7 dní v posteli, kedy prevýšenie 1400 bolo úplne ako niečo z Marsu a mali sme problém prejsť vôbec zo spálne do kúpeľne. No a vtedy prišla taká tá otázka, že teda či bude lepšie skončiť. No a my sme sa nad tým tak zamysleli a vlastne prišli sme na to, že OK, skončiť, ale čo potom? A prišli sme na to, že nie je jediné miesto na svete, kde by sme sa vrátili radšej než späť na trasu. No a tak po týždni, hneď keď to šlo, tak sme sa zbalili a vyrazili naspäť do Alp. A tentokrát už s tým, že sme sa vykašľali na všetky priemery, na všetko počítanie, na všetky kilometre a išli len proste podľa toho, ako sa nám to zdalo a ako sa nám to páčilo. Samozrejme, nebolo to všetko len romantické, pretože to teplé leto, o ktorom som vám rozprával, síce v tých 2000 metroch nie je až tak teple, ale v tých Alpách boli neskutočné búrky. Tie Alpy v to leto padlo niekoľko rekordov. Myslím, že na Mont Blancu bola najvyššia teplota, topili sa ľadovce, padali skaly, ktoré zabili niekoľkých turistov. No ale pre nás to boli hlavne búrky, ktoré prichádzali proste kedykoľvek. Napríklad tento večer, opäť poznáte určite Trečime v Taliansku, no proste mala prísť búrka, malo byť strašne, celý večer bol úplne nádherný večer, ľudia prichádzali so spacákmi, rozhadzovali si to tam na skaly, no a náš zostup o 5 ráno vyzeral nejak takto. To sme sa tam potom zabalili. Ja viem, že z toho videa to tak nevyzerá, ale to bola totálna apokalypsa, ktorá prichádzala a verte tomu, že keď už ja bežím s tým batohom, čo ja beh neznášam, tak to musí byť vážne niečo. A vlastne toto sa opakovalo v podstate deň čo deň. A my sme mali veľké šťastie, pretože Alpy majú skvelé pokrytie chatami a tie chaty sú niekedy aj na hrebeňoch, vysoko v sedlách a vlastne vďaka nim sme mohli prejsť o niečo viac ako za normálnych okolností, inak by sme si to niekedy nedovolili, keby sme vedeli, že treba zo 4:00 prichádza búrka a o 3:00 sa vyškrabať do sedla, to by bolo proste zlé. No ale
chaty boli fajn, boli super aj v tom, že nikto od nás nikdy nevyžadoval rezerváciu. My sme boli proste jediní podivinní, ktorí nechodili na polopenziu, len proste na nocľah, ale všetkým to bolo jedno. Teda takmer všetkým. V tento deň, ten bol taký špeciálny tým, že opäť bola v predpovedi veľmi silná búrka, ale tiež bola takáto nízka oblačnosť, ktorá nás čoskoro preliala. A vlastne my sme stratili úplne ten vizuálny kontakt s okolím a vôbec sme nevedeli, ako sa tie mraky okolo nás nejak tak vytvárajú. A tak sme sa rozhodli, že od rána proste potiahneme čo najrýchlejšie vieme, bez akejkoľvek prestávky do najbližšej chaty. No a prišli sme tam po obede, unavení, už pršalo, rozložili sme sa len na chvíľku pred chatou, proste dohodnúť sa, čo robíme. A zrazu vybehol z tej chaty pán a začal nás, čo tu chcete? No, ja som mu vysvetlil tú situáciu a on mi povedal, no, tak tu ste v Lichtensteinsku a tu robíme na chatách biznis. Keď chcete iné chaty, tak choďte do Švajčiarska. No tak to rozhodol za nás a išli sme do Švajčiarska. A samozrejme, ja som sa dosť bál, že to Švajčiarsko bude podobné ako Lichtensteinsko, pretože nakoniec aj Švajčiari spravujú turistické trasy v Lichtensteinsku a tak ďalej. Ale nemohol som sa viac myliť. Toto bol náš druhý večer. Spali sme takto v altánku a vedľa nás si to hodili diaľkoví turisti. My sme dovtedy stretli dvoch a teraz už hneď dvoch, tak sme si hovorili, tak super. A vlastne toto nebola anomália. Hneď, ako sme začali vyliezať do tých sediel vyššie, tak proste každé ráno sme videli niekoho v stane, niekoho bivakovať v tráve a veľmi ma to prekvapilo a strašne rýchlo sme si zvykli na to, ako to tam chodí a vždy, keď to bolo možné, tak sme si to postavili takto aj my a boli to jedné z najlepších večerov na celej trase. No a samozrejme, jeden z najväčších zážitkov prejsť popod Mont Blanc. Ja som tam nikdy nebol a takto na takej trase si to prejsť bolo proste super. No a samozrejme okolo Mont Blancu sme sa dostali do Francúzska a Francúzsko bolo pre nás veľmi dôležité, pretože v tomto momente už sme mali v nohách 4000 kilometrov alebo nejak tak a boli sme dosť unavení a Francúzsko pre nás bolo tak trochu ako rekonvalescencia, pretože ja si ho pamätám len takto v podstate. V tom Švajčiarsku sme museli počítať kilojoule na euro u každého jedla, aby sme to nejak proste vyšli a vo Francúzsku tie bagety, salámy, torty, to bolo neskutočné. Akože boli tam pekné kopce, aj ten centrálny masív je krásny, ale ja si pamätám len takéto kopce, potom tie obedové. Ale bolo to fajn, pretože pred nami boli Pyreneje. A Pyreneje opäť sú obrovské pohorie, no a my sme ich od začiatku tej trasy považovali tak trochu za takú poslednú pevnosť. Že proste keď sa nám podarí prejsť aj cez tie Pyreneje, tak už to pre nás osobne bude úspech. No a samozrejme sme chceli, tak ako v Bulharsku na začiatku, nech to leto je čo najdlhšie, alebo aspoň nech tá jeseň je pekná, tak vítajte v Pyrenejoch. Našťastie to netrvalo dlho, boli to 3 dni Fujavice a nejaké 2 dni alebo ďalšie 3, kým sa to roztopilo. No a potom skutočne to, čo sme chceli, tá krásna jeseň, tak tá prišla. A cez Pyreneje prechádza niekoľko oficiálnych trás a my sme sa nechceli viazať na žiadnu a štrikovali sme si to medzi Francúzskom, Andorou, Španielskom, vlastne podľa toho, kde sa nám zdalo, že bude krajšie, alebo kde budú lepšie útulne, kde je lepšie počasie. No a skoro sa nám to vypomstilo, pretože ten posledný prechod do našej poslednej krajiny, do Španielska, sme odložili až na moment, keď bol vlastne deň pred príchodom Veľkého frontu. No a takmer nám to nevyšlo. Niekoľkokrát sme si museli ľahnúť, aby sme vôbec prežili. Boli tam nárazy 120 km za hodinu, ako bolo to neskutočné. Ale zvládli sme Pyreneje. A to bolo skvelé. A čo bolo ešte lepšie, že sme mali čas. No a v mojej hlave za Pyrenejami už bola len rovina
do konca toho Španielska. Tak sme prišli do Kantabrijských vrchov. A tie Kantabrijské vrchy vôbec neboli rovina, ja popravde som nevidel žiadny rozdiel oproti Pyrenejom, ale bolo tam krásne a to počasie, to zlé ostalo okolo Pyrenej a my sme mali proste už takú pokročilú jeseň s množstvom lístia, kde sme mohli šantiť a vymýšľať. No a bola to skvelá časť, ale neviem už, či som to bol ja alebo Anna. Niekto z nás proste sa pozrel do štatistík a zistili sme, že proste takéto počasie na severe Španielska v novembri nie je. Že prší tam vlastne viac než polovicu mesiaca a tie úhrny vôbec nie sú malé. A my sme si povedali, tak po prvýkrát konečne máme šťastie. A štatistika si po nás proste prišla. Ale dobre bolo, že sme boli vlastne už na chodničkoch Kamína a tam sme už nepotrebovali navigovať. Stačilo nám proste len ísť každý deň proti tomu počasiu a proste bojovať vyslovene len s tými živlami. No a krôčik po krôčiku, 6330 km a 222 dní. A zostali sme sa konečne na ten koniec sveta. Bol teda na Cabo Finisterre, ten mys bol v minulosti skutočne považovaný za koniec sveta. No a až tam vlastne som si uvedomil, že keď niečo máte skutočne radi a dáte do toho svojich 100%, tak niekedy dokážete aj nemožné. No a čo by to bolo za múdrosti, ak by sme sa ich nesnažili nejak aplikovať aj do života. A ja som sa rozhodol, mňa už vtedy strašne bavilo písať o našich dobrodružstvách, fotiť. A nikdy som si nemyslel, že to môže byť moje živobytie, že to je nemožné. Ale po tejto trase som si povedal, že toto musím dať 100% a tak som po roku odišiel z práce. Napísal som knižku práve o tejto ceste, ktorá vychádza už o 2 týždne. A ja budem veľmi rád, ak si ju kúpite, ak nás podporíte. A ešte radšej, ak sa inšpirujete, či už ku svojim vlastným šialeným cestám, alebo k tomu dať 100% do niečoho, čo máte vyradi a myslíte si, že to je nemožné. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Keď začnete veriť svojim snom, budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. 200 rokov s vami. Nevadí. Nerieš a poď na kofolu. Máte niekto otázku a chcete ju položiť osobne? Ak áno, zdvihnite ruku a doručíme vám mikrofón. A ostatných vás poprosím, aby ste otázky kládli cez slajdo. Neviem, či o tebe ľudia vedia, že ty si aj lekár, aj keď teraz sa rozhodol naplno sa venovať vlastne tomuto. Na druhej strane, predsa len ako lekár si sa asi inak trochu pozeral na to svoje telo počas tých dlhých trekov, ako sa možno rozpadáva na jednej strane a niekedy ako vie zase vydržať niečo, čo si možno aj nečakal. Že čo možno ti tieto dlhé treky ukázali na tvojom tele inak, ako si možno myslel aj počas toho, ako si študoval? Mne to dalo veľmi veľa. Asi najviac my sme mali predtým cestu okolo Islandu a myslím, že tam som sa naučil úplne najviac, pretože Island je relatívne drahý, takže sme mali strašne jednotvárnu stravu a tam som sa naučil, že skutočne, že doplnky stravy, vitamíny, dajme tomu magnézium, že to nie je len pre srandu. Tam nám skutočne poprvýkrát chýbali kvôli tej strašne jednotvárnej strave. A boli sme veľmi unavení, chytali nás krče a takto. A popravde predtým som ani nepredpokladal, že to môže mať až takýto veľký efekt.
ale na tých dlhých trasách sa to skutočne naščíta po tej cestu. Ako prebieha taký návrat do bežného života potom, ako si viac ako 200 dní niekde a teraz prídeš naspäť a čo, ako keby účty a kedy si vysával? Povysávané máš, okná umyté, idú sviatky. Ako prebieha ten návrat do toho reálneho života? Ja som nemal až taký návrat, ako keby nikdy, keďže aj chodím s mojou manželkou, tak my to máme tak nastavené skôr prioritne na tie trasy, ale samozrejme ten návrat je ťažký. Ja si myslím, že to je jedna možno z najťažších vecí, možno aj pre mňa najťažšia, tie strašné návraty. A druhé najťažšie je povedať to šéfovi, keď ideš. Ale už nemáš, takže už... To už nemám, to je už v pohode, ale... No a je to ťažké, no. Proste z tej cesty, keď máš každý deň nejaké iné vnemy, nové veci, tak zrazu sa dostaneš do toho normálneho kolotoča. A mne popravde najviac vadilo pri tých návratoch, že ja som trebárs prišiel po tých 8 mesiacoch a dajme tomu, u nás v práci sa stále riešili rovnaké problémy ako pred tými 8 mesiacmi. A mne to úplne nešlo do hlavy, že to predsa, že ja som už prežil život nejaký proste za tých 8 mesiacov a sme naspäť tam, kde to bolo. Aké máte teraz najbližšie plány za mnou? Že čo vás čaká, ak máte teda? Je to tak otvorené, teraz sme sa skutočne sústredili 100% na knihu. Ana teda, ja skôr na knihu, Anna striha nejaké filmy, možno, že budú, možno, že som to nemal prezradiť, ale nie je tu, tak to nevadí. To je tu málo ľudí hlavne, kto sa to o tom dozvie. A dúfame, že teda budú aj tie a budúci rok možno budú nejaké ďalšie, dlhšie prednášky o tejto ceste. No a samozrejme stále chceme chodiť, to je to, čo nás baví, takže radi by sme prešli Karpatský oblúk. Ten proste nám chýba a ja stále považujem Európu za super miesto na chodenie a tie Karpaty, aj tie vrcholky sú niečo, čo nás strašne baví, takže dúfam, že znova SNPčku teda v tom Karpatskom oblúku, no a potom vidíme tú Ukrajinu a Rumunsko. Pekne si mi nadhodil tou SNPčkou. Čo je taká predsa už akože viacdňová trasa na Slovensku, ktorú odporúčaš ľuďom, alebo že to by mal za život človek určite prejsť? Dobre, jedna vec je SNPčka, možno nejaké trochu kratšie, že ak niekto chce vôbec s tým začať, takže toto je naozaj krásny úsek. Spomenul si zo zahraničia trochu aj tú Čiernu horu, to mám v to-do liste dlho, a na Slovensku to je čo? A možno aj potom z iných krajín môžeš ešte povedať. Ja mám napríklad veľmi rád Poloniny, tu, dajme tomu východokarpatskú magistrálu, možno ani nemusí byť celá, len ako keby ten hrebeň Bukovských vrchov. To je na koľko dní to je? Je to nejaká 100 alebo 120, ide to možno nejaké 4 dni. Je to strašne super a mňa, keď sme išli okolo Slovenska pred pár rokmi, tak taktiež Rudná magistrála sa mi páčila veľmi. Sice to nie sú také tie výhľadové cesty, ale tie lesy ma veľmi zaujali aj poľaná a boli to skutočne, človek cíti tú divokú prírodu z týchto miest. Máš výhodu, že si videl teda tie medvede niekde inde, lebo teraz keď to niekto povie, tak možno to stihneme dovtedy vykinožiť, že nebudeme to musieť riešiť. Ja som inak prešiel po Slovensku cez 2000 km, nevidel som ani raz. To je nepodstatné. My to riešime, chápeš to? Aj poľské vyriešime. A čo sa týka iných krajín, tak pomnul si tú Čiernu horu, je ešte tam nejaký akoby highlight, ale predsa len trošku taký kratší, že 5-dňový, že keď niekto chce začať? Čierna hora je fajn, akože ten Balkán je dobrý na začiatok, dajme tomu tiež, len tam to má také tie balkánske špecifika, ja by som to nazval, ale tiež aj v Alpách bolo strašne veľa pekných trás. Mne sa napríklad veľmi páčili francúzske Alpy, nevošli sa mi do prezentácie, ale boli tam perfektné trasy, ako vážne. Ja už som to predpokladal, že to bude taký záver Alp, že to nebude o ničom, ale a hoď aj ten Tour du Mont Blanc, ako na začiatok, je to ako keby ťažšia trasa, ale je veľmi navštevovaná, takže ale ja si myslím, že sa oplatí stále. Super. Aj napriek tým davom to... Máte niekto otázku? Ak tak dajte ruku, dám vám mikrofón. Keď nie, tak vás poprosím. Tam je otázka. Pri príležitosti bežiaceho dobrovoľníka sa chcem poďakovať aj všetkým našim dobrovoľníkom. Poprosím ešte jeden potlesk pre nich, aj pre Mikyho, ktorý to dal celé dokopy, pre Jožka Murina a všetkých, ktorí nám s tým pomáhali. Ahoj, ja sa iba chcem opýtať, že čo sa stalo s tým psíkom? Psík je u nás, tiež zabudol som tam dať fotku, ale má sa dobre, volá sa Tyra, je celkom zlatá. Teda my ju voláme celkom Tyra. Zlatá. My ju voláme Tyra, všetci susedia ju volajú T-Rex, ale inak je zlatá. Celkom zlatá. Prežila, vidíš, je to tak. Hej, lebo vyzeralo to tak, že si potom vypustil z toho príbehu, že či tam sa niečo tragické nestalo. V knihe, nebojte sa. Takže v knihe sa dočítate presne, ako to bolo. Máme ešte nejakú otázku priamo z publika?
Ak áno, tak zdvihnite prosím ruku a poprosím, aby ste mi zapli slajdo a mohli sme vyberať už otázky zo slajda. Koľko párov topánok si mal so sebou? Aké topánky to boli? 5 párov topánok, boli to Ultra Lone Peak. My v nich už chodíme v podstate od začiatku nejakých všetkých túr dlhších, čo robíme, pretože nám proste sedia. Ja si myslím, že to je nejaká tá najdôležitejšia vec v topánkach, čo môžete nájsť, proste topánky, ktoré vám sedia. A Ultra Lone Peak sú vlastne barefooty de facto, nie? Či to je iba zero drop, či ak sa to... Neviem, či sú barefooty, sú zero drop. Ono, barefoot by mal byť asi bez tlmenia, viac menej, tu nejaké tlmenie je, takže skôr nie, ale sú to barefooty, alebo... Áno, že široké, áno. Sú široké a sú také, ale strašne pohodlné, ako mne sedia. Bohužiaľ majú strašnú ako keby kvalitatívnu variabilitu. Napríklad tie, čo sme mali na Európe, to boli 6, to bol asi najlepší model, ten vydržal v pôde cez 1000 km. A potom, keď prišli 7, tak tie sa nám rozpadli po 500. Ale teraz sú zase 9 a tie sú dobré, takže kľudne nakupujte teraz, ale... Nie sú sponzor, nemusíš to... Nie, nemáme sponzorov. Áno. No a teraz mňa zaujíma, že keď si predtým si používal topánky bez ako keby zero drop a bez širokej špičky, že ako rýchlo si na ne zvykol. Viem, že niektorí, alebo mnohí ľudia sú na to aj prejsť, ale majú predtým taký rešpekt, že kde si to majú zobrať vlastne vychodiť, že či pre teba to bolo rýchle. Pre mňa to bolo, ja som to obul a som sa cítil ako v papučiach. Bolo to super. Bez nejakých problémov. Nádherné fotky, nesiete si výbavu na fotenie alebo fotíte cez telefón a k tomu by som dal doplňujúcu otázku, že už si to fotil aj s tým, že si plánoval tú knihu, takže si chcel mať lepšiu výbavu alebo to bol telefón? Fotím fotoaparátom, mám akože bez zrkadlovku, ale je to normálne ako ten väčší fotoaparát. Teraz si nosím dokonca aj nejaké objektívy naviac, takže ja som v tomto, na to trošku zaťažený, že mňa fotenie s mobilom nebaví. Myslím si, že to není ani také skutočné fotenie, z ktorého ja mám nejaký pôžitok. Takže ja si nosím ten fotoaparát a mňa vlastne to fotenie do prírody nejak tak dostalo a teraz sa toho tak držím, lebo ma to strašne baví a je to taká súčasť ciest, ktorú ja by som osobne vypustiť nemohol. Takže to kilo, je to vlastne môj fotoaparát s objektívom je vyslovene jedna najťažšia vec z celej výbavy, ktorú nosím. S akým rozpočtom ste šli na tento trek? Celkovo, keď chodíme tie ďalkové trasy, tak my väčšinou počítame rozpočet 1000 eur na osobu na mesiac. 1000 eur na osobu na mesiac. S tým, že ten ako keby chaty a tak, že vlastne... Snažíme sa minimalizovať, väčšina ide teda do jedla, potom raz, ja neviem, za 10 dní v priemere je nejaké ubytovanie, ale ono sa to nazbiera rýchlo, lebo ty potrebuješ prejsť tých 30 km a 1400 stúpanie každý deň a to telo proste tú energiu na to potrebuje, aby si ty to mohol vydať. Aby si ja povedám dobrá otázka, že ja len, že klobúk dole, raz som išiel pešo z Račka do Rače a skoro som zomrel. To je super. Ako sa dá sklbiť práca lekára s diaľkovou turistikou? Trošku sme odpovedali, že teda už sa nedá. Myslel som si na začiatku, že sa dá a snažil som sa vždy robiť to, čo som akurát robil, som robil naplno. Keď som bol lekár, tak som sa do toho snažil dať 100% a potom, keď som mal tú pauzu, tak som dal 100% do toho chodenia. Ale čím ďalej viac ma to tak nejak... Potom som mal pocit, že skôr než dávam 100%, tak som mal pocit, že vlastne uberám z oboch niečo a pomaly to vo mne nejak tak vrelo. No. Je to tak? Pekne si to povedal. Chcel som to nechať tak doznieť. Ako to je s bývakovaním v rôznych krajinách, ktoré ste prešli? Je to povolené alebo zakázané? Mali ste niekde nejaký problém? Nemali sme nikde problém, ale musím povedať, že my sa snažíme nejak tak dodržiavať pravidlá. Takže samozrejme ten Balkán bol voľnejší, ale všade si to snažíme pozerať, aj hlavne keď ideme trebárs do národného parku, alebo vieme, že tam je chránená oblasť, tak ešte viac. Napríklad v Slovinsku sme si vôbec nedovolili v Julských Alpách, pretože tam za to dávajú aj pokuty, takže vyslovene len na tú chatu. A rovnako to bolo trebárs v Rakúsku. Tí Taliani nás prekvapili, tí to majú tak uvoľnené, že síce to je zakázané, ale ľudia si tam chodili len so spacákmi takto prehodenými na ramene, že to bolo také iné. Záleží to, no. Katu sa pýta, aké má Anna povolanie? Anna bola predtým, môžem povedať, asi profesionálna cestovateľka. Ona vlastne cestovala do rôznych krajín, kde pracovala v prácach, ktoré našla.
A teraz momentálne tiež povolanie má môj profesionálny strihač a ešte, že tu nie. Zmenil si sa ako človek počas cesty, čo ste sa naučili? Možno to otázka na vás vlastne obok, že či je ten váš vzťah sa niekde ako keby posunul v tom, čo ste sa možno aj o sebe ako keby naučili počas toho? A tak určite každá taká cesta človeka niekam posunie, si myslím, že tomu sa nedá vyhnúť, že niekde sa vyvinie. To je taká hokejistická odpoveď. Ja viem, ale tak určite. Ako ste hrali, keď sme prehrali. Určite. Nie, je to strašne dlho, lebo ja si myslím, že každá tá cesta proste nám niečo dala. Trebárs, keby som mal zobrať takú Patagóniu, keď sme boli na tej Greater Patagonian Trail, tak tam trebárs kde sa nakupovalo, tak tam to bolo tak zle, že sme niekedy kupovali múku a vypražali sme si vlastný chleba. A to nás trebárs skutočne naučilo aj napriek tomu, že sme sa snažili minimalizovať výbavu, tak to nás naučilo, ako málo vlastne k tomu životu reálne potrebujeme, keď žijeme normálne, takže to sme si určite odnesli taký nejaký minimalizmus. Z toho Islandu napríklad, Islandania majú také porekadlo, volajú to teta redast a to znamená, že všetko dobre dopadne. To je jedna taká vec, ktorá tiež mi dala veľa, pretože proste je lepšie si povedať, že všetko dobre dopadne a ono to väčšinou dopadne dobre a proste veľa vecí. Každá tá cesta mala niečo svoje, si myslím. Jedna otázka mi zmizla, ale veľmi sa mi páčila, že vlastne ste prešli všetky 4 obdobia, dokonca zimu aj 2-krát. Či ste si vlastne ťahali so sebou celé leto aj tú zimnú výbavu, alebo ste sa aj zbavili a potom kupovali, respektíve nejak doposlali na novo? Mali sme trošku teplejšiu výbavu na to Bulharsko, tu sme poslali domov. No a potom my sme mali výhodu, že aj Peťo Kosek tu niekde je, my sme podporovalo nás na ľahko na tejto ceste, takže sme mali veľmi komfortnú situáciu v tomto, že chlapci nám poslali výbavu, keď sme ju skutočne potrebovali a vlastne deň pred druhou zimou nám prišiel balík s nejakými vecami na zimu, takže to bolo super. Ríško tu má otázku, ale zároveň aj trojku zo slovenčiny. Naspäť ste už išli lietadlom? Asi otázka. Ja som mal 4 dní po ukončení službu nočnú, takže skutočne pešo by som to nedal. A išli sme lietadlom. Bola tam otázka, že počas túry ste išli aj cez Santiago, Camino de Santiago. Ako si vnímal pútnikov, aké zážitky si mal? Asi, že či to bolo úplne iná atmosféra, ako keď ste predtým kráčali, keď tam boli pútnici, alebo... My sme to veľmi minimalizovali, pretože vlastne v tom na severe Španielska, vlastne to Camino Frances, tá hlavná cesta, tá ide trošičku nižšie, ako keby na juhu. Potom je tam tá severná cesta, tá ide na pobreží a my sme sa držali v tých Kantabrických horách, ako keby mimo nich. A vlastne na to Camino sme prešli až posledných 200 kilometrov, to je myslím to Camino Primitivo. No a to je síce krátke, ale sú tam nejaké kopce, takže ľudia ho považujú za náročnejšie, takže tam nebol takmer nikto. A stretli sme tam len zo pár ľudí a bolo to akože fajn, ale my sme už, po tej tak strašne dlhej ceste už proste sme sa cítili trošku jak mimozemšťania v civilizácii, ale bolo to super. Ale boli sme iba pár dní okolo tých putníkov. Kde by si sa ešte raz vrátil z európskych pohorí? Všade. Vybavené. Máme tu nejaké otázky ešte na bradu, na fotenie, ale bola tam jedna otázka, ktorú by som chcel položiť. Ešte, ak máte nejakú otázku, tak zdvihnite ruku, ešte dám jednu šancu. Tam je jedna otázka, tak toto bude naša posledná naživo otázka. Nech sa páči mikrofón. Tu, tam. Ja to tak chcel spýtať na tie otlaky, lebo toto býva to som chcel dať ako tú poslednú otázku, no. Tak super, sme sa trafili. som to chcel vygradovať, že to je najdôležitejšia otázka všetkého. Áno, tak nech sa páči. Toto býva častý problém, že manžel tiež bol nedávno na SMPčke, s pár chalanmi aj odtiaľto, z Hikemateu. A teda viem, že ste to v nejakých videách aj spomínali, ale toto by ma teda najviac zaujímalo, že ako tomu v podstate zamedziť, aby sa to nestalo, lebo už keď je ten otlak, už je sakra problém, takže že aké máte na to také vychytávky, alebo či vôbec máte nejaké? Ako v prvom rade ja som mal tiež problém s plusgearmi, ale mne strašne pomohli práve obu. A odkedy som našiel tie Altry, tak problém s nimi prakticky nemám. Ale akože aj tak sa snažíme, človek sa musí snažiť v prvom rade nejaká tá starostlivosť o nohy základná, snažiť sa ich držať čo najviac suchú, aj keď ono sa to niekedy úplne nedá, ale aspoň teda, keď človek ide večer do stanu, tak stále mať suché ponožky,
nakremovať si niečím nohy, aby neboli vlastne, ono to pomôže proti tej vlhkosti. No a hlavne keď náhodou už človek cíti, že tam je nejaký ten hotspot, nejaké to miesto, kde sa to trie, tak netreba čakať, aj keď kemp je kilometr ďaleko, treba to hneď oblepiť, hneď sa o to nejak postarať, aby sa ten plusger vlastne nevytvoril. No, to je základ, pretože raz, keď ten plusger je, tak to trvá potom dať dokopy to. Ale vlastne plusger je vždy trenie a vlhkosť. Trenie a vlhkosť. Niekto robí ešte teplo, ale neviem, no. To trenie, vlhkosť, asi by som povedal, že sú hlavné. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel teda čas, že sa nám to konečne podarilo. Bolo to veľmi inšpiratívne. Poprosím jeden obrovský potlesk pre Matúša. A pre Annu, samozrejme. Ďakujem. Aj pre psíka. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ešte tú chvíľu sa budeš pohybovať? Určite. Takže sa tu bude pohybovať, môžete sa ešte dopýtať veci. Ďakujem ti veľmi pekne. Aj tento rok sme s Kofolou v našom spoločnom projekte Hore dobre strávili s dobrovoľníkmi viacero dní na našich brigádach. V kopcoch sme makali, aby hore dobre bolo. Spoločne sa nám podarilo na železnej studničke postaviť 2 nové mosty a spevniť časť turistického chodníka. Urobili sme komplexnú obnovu chodníka vedúceho k chate Štefáničke v Nízkych Tatrách, kde sme osadili 300 stupov, aby bol chodník bezpečnejší a zabránili sme erózii. Ďalšie 2 krásne nové mosty pribudli vo Vysokých Tatrách. Postavili sme ich spolu s brigádnikmi vo Veľkej Studenej doline. Tohtoročné brigády sme zakončili 2-dňovkou na útulni Slavíček, kde sme postavili 80 metrov dreveného premostenia cez Mokrať. Do brigád sme zapojili 271 dobrovoľníkov. Hotovo. A ten pocit? Hore dobre. Hore dobre je spoločný projekt Kofoly a Hikemates. Joj Play ti prináša filmový zážitok u teba doma. Pridaj sa k 750 000 registrovaných užívateľov a vyber si, čo budeš pozerať. Joj Play. Jediná streamovacia platforma zadarmo. Nachádzame sa v najvyššie položenom turisticky dostupnom sedle vo Vysokých Tatrách, sedlo Sedielko, kde budujeme nový turistický chodník. Oslovila nás široká komunita turistov s tým, že stav chodníka v tomto sedielku je dezolátny a že ho treba opraviť. My sme si urobili obliadku s Horskou záchrannou službou a zo správou Tatranského národného parku navrhli sme nové trasovanie a teraz ho budujeme. A taktiež si nabalíme veci, ktoré ste tu vyniesli, tak aby ste nikto neodišli na prázdno. Dobre. Rád by som pozdravil vedúceho Dana Modrovského. Ďakujem za jeden deň voľna. Ja som Jaro zo Sporky, zo Slovenskej sporiteľne. Vymenili sme klávesnice, monitory za prácu v prírode, v trocha exponovanom teréne. Montujeme oká, kotviace, na reťaze, budujeme takéto krample. Je super počasie, parádna partia, takže myslím, že aj turistom sa tento chodník bude veľmi páčiť. Spoločne sme v hornej časti vybudovali drevené izbice, približne 20 metrov dlhé. Taktiež budujeme ďalšiu izbicu dole v úvodnej časti chodníka nejakých 15 metrov a časť trasy sme presunuli na rastlú skalu, aby to bolo bezpečnejšie pre nás turistov. A v tejto exponovanej časti sme osadili 300 istiacich stúpacích želiez a nejakých 250 metrov reťazí. Volám sa Miloš Katarica,
robím v Horskej záchrannej službe. Boli sme vlastne pomáhať tvoriť ten nový chodník. Vrtali tie stupy a priebežné istenia na reťaze, aby sa dalo dobre chodiť po tom chodníku, lebo sú to vyšmykané platne niektoré, aby to bolo bezpečné. Ten chodník je krásny, sú tam pekné výhľady z toho a je to také niečo zase nové v Tatrách. Výborné, je to tu krásne. Pozrite sa tam, je to tu krásne. Dneska sme robili izbice, spevňujeme svah a okrem toho ešte ďalšie izbice a ďalší výstup a ďalšie izbice a ďalší výstup a možno ešte ďalšie izbice. Bolo to náročné v tom, že každý krok do hora bol 2 kroky do dola. Po 2 dňoch práce na vrchnej časti sme sa zohrali natoľko, že už každý vedel, čo má robiť a slová neboli potrebné. Toto celé sa nám podarilo len vďaka 30 skvelým dobrovoľníkom, ktorí tu s nami makali od rána do večera, správe Tatranského národného parku a partnerom, ktorí tento projekt zafinancovali, či už podporovatelia cez Donýho kampaň, ale aj nadácia Slovenskej sporiteľne, nadácia EPA, PPG, Hilty, Kofola a Jake. Ďakujeme. Bye.